Ako sme vás už informovali v predchádzajúcom spravodajstve, Žilina má novú galériu s netradičným názvom Plus minus 0,0. Prvým autorom, ktorý sa v nej predstavil so svojou tvorbou, bol Moskovčan Ashot Has, ktorý pripravil výstavnú kolekciu, ktorá nesie príznačný názov Plus minus. Je to autor, ktorý má síce pôvod v Moskve, narodil sa tam, ale už dlhý čas žije na Slovensku, študoval v Bratislave na Vysokej škole výtvarných umení a študoval dokonca až v 3 ateliéroch a myslím, že je to na jeho prácach vidieť, pretože má skúsenosti aj so sochárskym ateliérom, študoval na soche, tu dokonca končil, ale študoval aj na dizajne a takisto aj na sklárskom výtvarníctve. Takže tieto tri formy štúdia, ktoré sa zaoberajú rôznymi podobami výtvarného umenia, sa podpisujú na jeho prácach. Tvorba Ashota Hasa sa nachádza niekde medzi dizajnom, sochárstvom a sklárskym výtvarníctvom. Dizajnerský prístup cítiť v tvároch a líniách diel, sochárske prvky v narábaní s objemom a hmotou a práca so sklom sa odrazila vo využívaní svetla a transparentnosti. Prezentujem tu svetelný objekt, ktorý je viac menej tak na hranici výtvarného umenia a dizajnu, kde sa pohrávam s takými iluzívnymi príbehmi a s takou virtuálnou realitou. A ďalší taký pohľad alebo smer je sklo, sklené objekty a taká novinka v mojej tvorbe je maľba, takže začal som troška malovať. A veľmi ma láka také hýbanie sa medzi virtualitou a realitou, takým príbehom virtuálneho sveta, ktorý nás dneska dosť mnoho z rôznych strán ovplyvňuje. V podstate to je pre mňa docela inšpirujúce a takisto dnešné technológie a nové pohľady. Také jednoznačné adjektívum na hodnotenie jeho prác sa automaticky natisne, že ide o tvorbu z oblasti konštruktivistického umenia a geometrickej abstrakcie, ale to je podľa mňa iba jedna časť pravdy, pretože toto naozaj racionálne umenie, ktoré vychádza z exaktných vied, ako je matematika, fyzika, na druhej strane ponúka aj pole pre subjektívny zážitok diváka. Takže Ashot vytvára takú určitú medzipozíciu, že na jednej strane stojí to rácio a na druhej strane takéto čisto individuálne vnímanie jeho prác. Prvú výstavu galérie Plus minus 0,0 od Ashota Hasa s názvom Plus minus môžete vidieť v nových priestoroch na Mydlárskej ulici 1 až do 20. júna.